fúha, že to není moc dobrý nápad dávať prasatá von, však oni nás zdrhnú a kto ich tu bude naháňať. Máme ich tu vyše 3 mesiace a v tom hnoji je strašne veľa dažďoviek. Je tam veľa chrobáčikov a tie naše prasiatka ich vlastne vyberajú. Zároveň nám kompostujú. Hej, vlastne nám robia aerobný proces. Vlastne niekto na to používa drahé stroje, my na to používame naše prasiatka. Tá kvalita toho mäsa je na úplne inej úrovni. To zviera dokáže prijímať vitamín D, čo ako v tom chlievi asi ťažko by dostalo nejakým spôsobom do seba. Tie náklady sú že nulové. A natoľko sú inteligentné, že keď fakt by im bola zima, tak si tam porobia doslova také, že zahrijú sa tam jak takí vojaci, majú aj prístrešok. Toto už nie je hnoj. To je krásne rozložený substrát. To je obrovská bomba pre tú rastlinu, je to obrovská výživa. No a dá sa povedať, že sme medzi prvými na Slovensku, čo sme takto vlastne prasiatka oficiálne dali von. Pre mňa má toto väčší význam takto zviera chovať vonku, ako vnútri v zajatí. Čo vlastne tým ľuďom podávame na stôl? Na to si odpovedajte všetci sami. A hlavne sú spokojné, a to je dôležité. To je najdôležitejšie. Paráda.